Dovolte mi aj mne teda privítať vás na tomto už asi, ja neviem, koľkatom 20. neviem, koľkatom podujatí zo série Ekonomické reči, kde teda sa bavíme s rôznymi hostiami, alebo aj niekedy aj sami so sebou, na rôzne zaujímavé ekonomické aj spoločenské témy. No a jak rád hovoril, že ťa stretol pred 2 rokmi, ja si pamätám, že som ťa stretol dávnejšie, prvýkrát na nejakej konferencii, kde ty si ešte zastupovala pacientskú organizáciu. Môžem pripomenúť, aká to bola? Myslím, že z tej krvné malignity? Hematologický pacient, hej. Takže ja si ťa najskôr pamätám ako vlastne zastupkyňu pacientských organizácií. Potom som postupne začal registrovať aj tvoje knihy, odborné. Ale pozor, Katka je autorka aj beletrie, aktuálne už 2 noviel, ktoré si môžete kúpiť a potešiť sa nimi na Vianoce. No a nejakú dobu dozadu, asi 2 roky, ty si mi myslím, že ja už sa nepamätám, ako to prebehlo. Ty si mi poslala tú dizertáciu, že aby som... Radovi. Alebo Radovi. Tento mikrofóny sú strašné, tak neviem, čo s nimi... Naša kapela síce sa počuje veľmi dobre a hráme dobre, ale potom nám to väzbí. Každopádne, Katka bola na University of Edinburgh, kde vlastne si robila mastra, alebo jak sa to volá tá pedagogická verzia. A súčasťou bola teda dizertačná práca, ku ktorej ja som sa dostal a jej obsah sa mi páčil natoľko, že som si povedal, že ju skúsime, že bola by škoda, aby bolo Slovensko ukratené o takýto text, tým, že je v angličtine a predsa len také odbornejšie angličtine, takže nie to, nebolo to úplne čítanie na, pre bežnú populáciu. Preto sme sa rozhodli, že to preložíme a prerobíme na takúto jednoducho prístupnú knižočku, dokonca tam máme aj ISBN-ko, takže je to skutočná kniha se vším všudy. Ktorú teda vydávame ako Ines. Môžete si ju, nie je to pre nás nejaká komerčná činnosť, takže môžete si ju aj ako PDF-ko, slovenské PDF-ko stiahnuť z našej stránky zadarmo. Ak by ste chceli papierovú verziu, tak vám ju radi predáme za nákladovú cenu 5 eur. Potom požiadajte prosím vás inku. No a dnes sa budeme teda baviť o tom, čo si ty v tej svojej dizertácii / knihe napísala. Tak možno na začiatku skús trošku povedať, že prečo táto téma z tých všetkých toho vesmíru rôznych tém, aby som teda vlastne povedal, o čom to je inovatívne lieky, právne a etické otázky. Táto téma, no tým, že ako si presne, tak? Akože sadnúť so stoličkou. Tuto? Ja by som typala, že ešte bližšie pláchom. Bližšie? Bližšie. Je, bližšie. Dobre. Tak? Podľa mňa. OK. Tým, že som práve dlhodobo pracovala v tých pacientských organizáciách alebo spolupracovala s pacientskými organizáciami, mne tá téma bola úplne, že pre mňa veľmi dôležitá a kľúčová. Moja mama je onkohematologička a vlastne tak som začala aj spolupracovať s prvou pacientskou organizáciou, potom spolu sme založili toho hematologického pacienta. Vtedy v tom čase naozaj tá otázka prístupu k liekom bola úplne, a ešte stále je, ale vtedy mi to drásalo nervy. Ten spôsob, ako tí pacienti volali a neustále riešili aj osobne teda, že celý život som platil odvody, prečo nemám proste lieky, prečo mi poisťovne nedala ten súhlas a proste celý ten slovenský systém tých výnimiek mňa to privádzalo do nepríčetnosti. Tou nespravodlivosťou, aj tým, o čom budeme hovoriť, proste právo na zdravie, pravidlá, transparentnosť a tak ďalej, to bolo proste, to je hrozný systém. No a tak som sa vlastne tým začala zaoberať a vlastne to bola aj jeden z kľúčových motivov, prečo som išla do toho Edinburghu, lebo som tomu chcela rozumieť naozaj. Nie takej tej, iba tej takej zúženej slovenskej debate, keď tu na jednej strane máme, ja neviem, prísne ministerstvo, zlé farmafirmy, nešťastných pacientov, bojujúcich o život, taká tá legenda o prístupe k liečbe, vieš, čo sa tu rozpráva, ten narratív, kedy máš tie smutné fotky. Ale že vlastne čo je za tým, aj tie práve ako sa volá tá práca, tie právne a etické súvislosti, tak to nejako rozpliesť na takej, ja nechcem povedať, že vyššej úrovni, lebo to si tak strašne tak nabubrelo, ale proste porozumieť tomu celému, že neísť iba po tej nejakej zjednodušenej verzii toho. No a samozrejme tam boli aj ďalšie tieto motívy, bolo to veľmi zrušujúce, mala som tam vynikajúcu školiteľku, čiže celá tá téma vlastne na tej univerzite bola obsiahnutá takým spôsobom, že ma to strašne na to bavilo. Ako bolo to fascinujúce. Ja som zase rozhovorila. No to je super, lebo o to menej ja musím premýšľať nad otázkami.
ale... Mne sa to páči, akože je to také fajn. Ale ako ja som pracoval tiež s pacientskými organizáciami a musím povedať, že na Slovensku sú relatívne triezve, ale v princípe úlohou pacientskej organizácie je ako bojovať za tých pacientov a snažiť sa, aby mali čo najviac tých liekov na tú svoju diagnózu. V princípe. Ale, a teraz trošku predbieham, tá tvoja kniha je, povedal by som, relatívne kritická. Takže bolo to také, že... Bolo to také, že Inka, nevieme odpojiť ten reprák? Alebo ho proste stíšiť na nulu? No, jednoducho, bolo to také, že od začiatku... Skús tomu natvrdo... Ja to odíde ako človek s postihnutím. Alebo to budeme... Alebo to proste ukričíme. Ja myslím, že ten mikrofón ani není potrebný. Ja som ich vypadal. No. Dobre. Ukričíme to, super. No jasné. Jak poriadna kapela. Čo som hovoril? Hovoril som to, že od začiatku si proste bola k tomu akože, nie že kritická, ale mala si také nejaké podozrenie, že chcem poznať ďalej, alebo si išla do toho s naivnými predstavami, idem proste tu pomáhať pacientom a potom si časom si začala hovoriť, že možno, ale tam je za tým aj ako nejaká cost-benefit? Nie, rozhodne nechcem tu byť v pozícii človeka, čo pre, ako niečo, akože bol som skinhead a teraz bojujem za demokraciu, hej, tak toto nie je. Alebo teda ľudské práva. To je skôr o tom, že to veľmi súvisí s tým, že ja som nielen pôsobila v pacientskej organizácii, ale učila som to medicínske právo a vlastne predmety, ktoré s tým súvisia. A aj sociálne zabezpečenie. A ja som... Pre mňa je najzaujímavejšia tá otázka toho vzťahu toho jednotlivca k tej spoločnosti. To znamená, že čo je vlastne spravodlivé požadovať od spoločnosti, ktorej som členom, a zas čo môže tá spoločnosť spravodlivo požadovať odo mňa, napríklad v kontexte zdravotnej starostlivosti je to otázka zodpovednosti, a to nie len v zmysle adherencia, spolupráca, ale otázka zodpovednosti za svoje vlastné zdravie, aby si nevyvolával proste náklady. Tým nechcem odbiehať tejto téme, ale proste ten vzťah toho k tej spoločnosti. A práve to, či je spravodlivé od spoločnosti žiadať úhradu nejakej tvojej liečby, toto je tá základná otázka. To je proste otázka solidarity, spravodlivosti, všetkých týchto veľkých tém. Čiže pre mňa to nikdy, ani to študovanie, tá pacientská organizácia nebola ako keby oddelená od toho zvyšku toho medicínskeho práva, ktorému som sa venovala, a týchto otázok. A keď sa bavíme o tom postoji k pacientským organizáciám, ja stále spolupracujem. Musíš rozlišovať, alebo nie, že musíš, hej, ale že je fajn rozlišovať, že o akých pacientských organizáciách, akých organizáciách hovoríme. Lebo tam tiež treba proste zdôrazniť to, že tá dizertácia bola písaná do Edinburgu v mysle toho prostredia toho Spojeného kráľovstva, kde tie pacientské organizácie sú naozaj mnohé z nich, a to ja tam vlastne používam ten príklad tej cystickej fibrózy, o to sa vlastne nesie tou knihou, sú naozaj proste profesionálne telesa, ktoré naozaj robia tvrdú pacientskú advokáciu. Na tom nie je nič zlé. Len si musíme potom klásť otázku, že OK, a že čo vlastne sa snažíme dosiahnuť. Snažíme sa dosiahnuť, aby liek bol hradený. A kedy sa to snažíme dosiahnuť? Z podstaty veci sa to snažíme dosiahnuť vtedy, keď neprejde tými kritériami, ktoré sú všeobecne nastavené pre všetkých, hej? A sú nejaké, dajme tomu, že objektívne, transparentné kritéria, pretože keby nimi prešiel, nemusel by si bojovať o to, aby bol hradený. Vtedy som si vlastne začala prvýkrát klásť tú otázku, že OK, a čo tí pacienti, ktorí nemajú silnú pacientskú organizáciu? A čo tí ľudia, ktorí iba v budúcnosti ochorejú, a teraz ide o to, či investujeme dotrebárs do preventívnych programov, aby neochoreli, dajme tomu. Že máš tú spoločnosť stvorenú tým všetkými členmi. Čím nechcem povedať, že pacientské organizácie sú z podstaty zlé, alebo že nerobia strašne veľa dobrého. Ja stále sama spolupracujem napríklad s Ligou proti rakovine, alebo s mnohými aj ďalšími. Len musíš rozdielovať ako keby tú činnosť, lebo... Či môžeme ešte rozprávať, či máš otázku? Rozprávaj, ty môžeš rozprávať non-stop, ja tu nesom dôležitý. Vieš, ako Šimon dobre vie, tak ja keď môžem rozprávať non-stop, tak ja sa nadýchnem a rozídeme sa to o 5. ráno. Pohode. Iba mi Lolo bude nosiť drinky. Takže nie, tu ide o to, že máš činnosť pacientskej organizácie. Napríklad, naša činnosť bola, že pomáhala som pacientom vybavovať si a riešiť invalidný dôchodok, príspevky na kompenzáciu ťažkého zdravotného postihnutia. To je úplne OK a je to super. Mali sme tam linku pomoci, kde si mohol zavolať, trebárs máme hematologičky na druhý názor, je to tiež úplne super. Potom si tam mal, ja neviem, rôzne aktivity, kde si zdieľate skúsenosti, proti tomu tiež nemôžeš nič namietať. A keď sa dostávame do bodu,
a advokácie je tiež úplne v poriadku, keď pacientské organizácie sa zídu a ide mi o zmenu toho systému, ktorý je zlý pre všetkých. Napríklad sa zídu a povedia, systém, kde proste drvivá väčšina inovatívnych liekov ti spadá do režimu výnimiek, kde si niekto o tom rozhoduje spoza stola, jak keby išlo o nadácie, o cenu nadácie Tatrabanky za umenie, hej, podľa bezpravidiel, pričom rozhodujú o verejných zdrojoch, že to je zlé, zmeňme to, tak je to úplne OK. Ale v momente, keď ty začneš hovoriť iba o jednej skupine pacientov, jednom lieku, tak to prestáva byť OK z môjho pohľadu a podľa môjho názoru, lebo to vlastne ako keby, také slovo ja strašne milujem, dekontextualizácia, že ty tu máš nejaký kontext, hej, toho, čo vlastne dávame všetkým a na čo máme teoreticky a ty vytrhneš tú jednu tú skupinu, vyvinieš tlak a na konci dňa áno, oni to majú, ale čo tí ostatní? Čiže to je vlastne to, na čo v tej práci poukazujem. No, prepáč, čo to bol tenér na jeden nádych. Tak pohode sa nadýchni znova a ja zatiaľ doplním, že vlastne tá tvoja kniha tak začína, hej? Že hovoríš tam o tom, že právo na zdravie je základné ľudské právo, u nás máme dokonca v ústave napísané, že máme právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť. Ale ako každý človek, ktorý sa trošku zamyslí, že takto definované právo musí mať nejaké obmedzenia. A teraz ide o to, akým spôsobom sa tie obmedzenia nakreslia. A v podstate to základné pravidlo je, že moje právo by nemalo obmedzovať práva tých druhých. A v prípade tej liekovej politiky, aké sú spôsoby, ako vlastne nakresliť tie hranice, že kde ja už presahujem a znižujem možnosti iných uplatniť svoje právo, aby som ja maximalizoval to uplatnenie môjho práva. Jasné. Právo na zdravie vlastne znamená, že máš právo na dosiahnutie najvyššej dosiahnuteľnej úrovne zdravia. A keď si to takto povieš, tak si povieš, že OK, tak potom akože keď je nejaká super, hyper, inovatívna liečba niekde, tak ja predsa najvyššiu dosiahnuteľnú úroveň dosiahnem tým, že budem mať tú liečbu. Lenže tam prichádza to ale, že právo na zdravie je sociálne právo. Sociálne právo znamená, že jeho naplňanie a ten rozsah toho, čo dostávaš, závisí od možností štátu. Čiže keby sa postupovalo tak, ako sa štát zaviazal, to je nielen z ústavy, z medzinárodných dohovorov, tak všetky dostupné zdroje vrhá na to, aby čo najviac ľudí v tom priestore dosahovalo čo najvyššiu úroveň toho zdravia. Áno? To znamená, že ty si limitovaný tými ostatnými a aby to bolo spravodlivé, aby ste si to všetci uplatňovali zhruba rovnako, znamená to, že každá tá úhrada, teda to všetko, že štát zoberie všetky dostupné zdroje, ktoré má na zdravie, lebo tam máš aj právo na vzdelanie aj množstvo iných ďalších práv, ktoré musíš akože zabezpečovať súčasne, tak dobre, OK, povieš si, že toto je všetko, čo môžem dať na zdravotníctvo alebo na zdravotnú starostlivosť. A teraz musíš mať, a máš tu tých milión ľudí, jeden chce umelé kĺby, ďalší chce nové zuby, tretí chce genovú terapiu. A ty jednoducho musíš stanoviť pravidlá, transparentné, overiteľné, jasné, podľa ktorých posudzuješ, a to potom sa k tomu dostaneme, podľa čoho meriaš tú hodnotu za peniaze, aby si postupoval efektívne. To znamená, že ten človek, ten jeden člen spoločnosti sa môže domáhať iba toho, čo je vlastne spravodlivé dávať v rámci tej spoločnosti, na čo tá spoločnosť má. To znamená, že preto je to sociálne právo, to máš ako právo z oblasti sociálneho zabezpečenia. Že ty sa jednoducho máš tam nejaké, musíš tam mať nejaké a tam vlastne ten základ, kedy ty spĺňaš ako štát tie svoje záväzky, samozrejme dávaš všetky dostupné zdroje, vynakladáš ich efektívne, čiže neplitveš, čo je veľká otázka a máš pravidlá, máš jasné, konkrétne, zreteľné pravidlá, podľa ktorých rozhoduješ. Ja keď deckám, teda študentom, keď sa bavíme o tom, že čo ty môžeš spravodlivo žiadať, používam taký príklad, ono to zdanlivo to nesúvisí, ale je to veľká debata, súvisiaca aspoň z môjho pohľadu, bola otázka, že cezhraničnej zdravotnej starostlivosti. A tam bol taký príklad, toto je veľmi ilustratívne, bol pán Elčinov v Bulharsku, ktorý dostal karcinom oka, taký veľmi, veľmi ťažký, postupujúci. Štandardná liečba v Bulharsku bola vybrať to celé oko aj s tým nádorom. Si vyliečený, hej? Ale nemáš oko. Štandardná liečba v Nemecku bola laserová operácia, ktorou ti oko zachránia, taká špeciálna liečba. Pán Elčinov požiadal tú Bulharsku. V Bulharsku sa táto laserová nevykonávala, vykonávala sa v Nemecku, bola samozrejme násobne drahšia ako všetko dostupné v Bulharsku. Požiadal o úhradu, zamietli ho, napriek tomu vycestoval do Nemecka, oko sa zachránilo, bol vyliečený, vrátil sa, žiadal, aby mu preplatili tie náklady, Bulharsko to odmietlo, skončilo to na súdnom dvore Európskej únie, ten nakoniec skonštatoval, že Bulharsko je povinné mu to preplatiť. A tá debata, ktorá o tom nasledovala, medicínsko-právna etická, bola presne o tomto. To znamená, že ty si člen nejakej spoločnosti, tá spoločnosť má na to akurát, aby všetkým tým členom, keď dostanú karcinom oka, to oko vyberala, lebo nič iné tam proste nie je dostupné. A ty si povieš, že nie. Hej.
ja mám právo na to najlepšie a ja proste chcem, aby ostatní sa mi na to poskladajte. A môžeš to brať aj tak, že okej, že tento človek je vlastne prieskumník, ktorý ide do toho zahraničia, čím núti to Bulharsko, ale to je iba príklad Bulharsko, hej, že čím núti vlastne zlepšujme tú starostlivosť, zaplaťme to aj bulharským pacientom, lebo ináč skrachneme, keď všetci budú chodiť do Nemecka, lenže všetci nebudú chodiť do Nemecka, vieš. A potom, keď som sa k tomu vracala, k tomu prípadu, to bol nejaký článok z roku 2020, že nebola tá štandardná liečba stále tá laserová, ale si vlastne lajzli to, že tým pár, čo vychádzali, tak to preplácali. Tým sa nechcem dostať do debaty o cezhraničnej starostlivosti, ale je to otázka proste tej solidarity. Hej? Že je to o tom, že keď ten štát funguje a keď to funguje tak, ako má, tak to, čo tu uhrádzaš ako štandard, je to, na čo máš. A to je vlastne to, čo ty môžeš ako keby požadovať. No dobré, ale ty povieš, že to, na čo máš, čo ale nie je vytesané do kameňa. Musí to byť postavené na nejakých pravidlách, zákonoch. A okrem teda tých 10, čo sú vytesané do kameňa, tak všetky vznikajú v nejakej spoločenskej diskusii. A niekto niekde musí určiť za prvé z toho celkového balíka, ako bude veľký celkový balík, ako veľký celkový bude balík na zdravotníctvo, aký bude pomer, ja neviem, právo na vzdelanie versus právo na zdravie. A potom aj v rámci toho zdravia, akože musí byť niekto alebo niečo, nejaký mechanizmus, ktorý porovnáva, že bolavé koleno, slepé oko, nádor, krivé zuby a ako dá toto do pomerov. No a vlastne kto rozhoduje, alebo aký aktér. Ja to beriem tak, že tam je taký trojuholník, štát, alebo regulátor teda väčšinou je to nejaká štátna entita alebo zo štátu vychádzajúca. Potom sú tí, ktorí poskytujú a bavíme sa teda o liekoch, tak berme, že sú to farmafirmy, ktoré vlastne vytvárajú tie produkty. A potom sú to tí klienti, tí recipienti, a tí pacienti, nejaká tá občianska spoločnosť reprezentovaná organizovanými alebo neorganizovanými pacientami. A ty tam vlastne popisuje, že ako prebiehajú interakcie alebo v akých vzájomných vzťahoch sú tieto tri subjekty. Áno, tam ešte nesmieme zabudnúť teda na úlohu Európskej komisie, to znamená, že ako sa ten liek u nás ocitne, je povolený centrálne. To vyzerá, že taký ako detail, len je to z pohľadu pacientskej organizácie, to má veľký význam a pacientov, lebo ty sa vlastne dostávaš do situácie, kedy reálne je liek uvedený na trh v celej Európskej únii a zrazu sa ti stane tým, že vlastne on je uvedený, môže sa akože smelo predávať, to je ako OK, ale to nikde nie je napísané, že v tých jednotlivých krajinách bude hradený, to ty veľmi dobre vieš, ako na vysvetlenie. To znamená, že tebe sa veľmi ľahko môže stať a tie debaty o tej úhrade prebiehajú v každej tej krajine osve. Čiže z pohľadu pacientov potom tam vzniká ten tlak a tá ťažká situácia, že treba, áno, že v Nemecku je to hradené, áno, u nás ešte nie, alebo vôbec nie. Sme my pacienti druhej kategórie, toto je bežná debata na tých medzinárodných fórach, kde sa stretnú pacientské organizácie. A samozrejme, že sa dá namietať, tak čo slovenský lekár je lekár inej kategórie, keď nemá plat ako v Nemecku, lebo je to rovnaká debata, že ty robíš akože, že sú nejaké možnosti tej spoločnosti, čím sa nechcem dostať platom, ale že toto je tiež dôležitý faktor, že ako vlastne sa ten liek ocitne. No ale keď sa vrátime k tomu, že ako prebiehajú tie debaty a tie interakcie medzi nimi, tak áno, samozrejme, že toto sú tí traja kľúčoví, teda aktéri. A ako prebiehajú tie interakcie? To je veľká časť knihy, alebo teda tej práce vlastne bola venovaná tomu, že my niekedy spošťujeme tú debatu, keď sa bavíme treba o inovatívnych liekoch v najširšom zmysle, čiže nie len to, čo my prekladáme tu na Slovensku ako lieky na inovatívnu liečbu, čiže genová, bunková a tkanivové inžinierstvo, ale vlastne zoberme to, že áno, tie povolené Európskou komisiou prinášajú nejakú inováciu, respektíve predpokladáme, že prinášajú inováciu, nejaké zlepšenie oproti tomu štandardu. Tam sa tiež môžeme pobaviť, či áno, či nie. Jednoducho, teraz som sa akože zamotala, neviem, čo som sa zamotala do inovácií, keby som si tak napovedala. Ja som ťa chcel trošku nasmerovať k tomu, hlavne, že ty tam popisuješ také prirodzené spojenectvo medzi farmafirmami a pacientskými organizáciami. Ten štát tam stojí trošku jak taký kôl v plote, že on by ako mal určité pravidlá, ale tiež v podstate sú tam politici, ktorí reagujú na nejaké podnety. A čo možno trošku potom spôsobuje, že tie pravidlá vlastne až tak ako... Toto je presne, k tomuto som sa chcela roztárať. To je dobré, že si ma tam späť dal. Že áno, je to, preto som venovala tomu pozornosť, ale preto som sa tým chcela venovať, že aby sme nespoštovali tú debatu na to, čo sa niekedy stáva, že áno, že máme tu proste hrozne drahé lieky a teraz poďme sa baviť s neistou hodnotou a poďme sa technicky baviť, ako urobiť čo najlepšie, neviem, zmluvy o riadenom vstupe alebo aké urobiť inovatívne modely. Ale ja si myslím, že by sme mali venovať aj pozornosť k tomu, že najprv sa vráťme teda o krok naspäť, že ako sa nám tu tie lieky s tou cenou ocitli. A tá
tie vzťahy vzájomné, vieš, ja by som, to nie je ani tá práca o tom, že teraz zatracuješ pacientské organizácie alebo zatracuješ farmafirmy. Proste ty, keď si pacientská organizácia a chceš robiť nejaké podujatie, ja neviem, kampaň, alebo chceš, úplne fajn, povedzme, nesúvisia to s liekmi, ja neviem, rob si samovyšetrenie, alebo edukačnú príručku chceš vydať o invalidnom dôchodku, hej? Tak ten, na koho sa obrátiš so žiadosťou o tú finančnú podporu, je logicky farmafirma, pretože rovnako, keď ja neviem, si Peťu Vlhovú tiež nebudeš sponzorovať výrobca perín, ale proste výrobca športového náčinia. Ako samozrejme, že sa obraciaš na toho, kto má nejakú súvislosť s tými tvojimi aktivitami, na tom nie je nič zlé. A technicky samozrejme aj inak platí, že tie farmafirmy sa spravujú tým etickým kódexom. To je naozaj pravda, že proste žiadna firma si nelajzne, že iba bude tvoj jediný sponzor. Alebo že ti povie, že tak teraz áno, ja ti dám, ne, neviem, príručku o invalidnom dôchodku, ale ty sa tu teraz nastúpiš pred ministerstvo zdravotníctva a budeš tu to žiadať, aby bol liek hradený. Tak toto jednoducho nie je. Ale je faktom, že pri tom, keď si zoberieš, že ako sa stanovuje, musíš začať ako keby na začiatku, že ako sa stanoví cena lieku. Hej? Že samozrejme, že tu panuje taká legenda o tom, že cena lieku sa stanovuje, je taká nesmierne vysoká, aby sa pokryli náklady na výskum a vývoj nielen toho lieku, ale aj všetkých iných látok, ktoré zlyhali, aby sa to vrátilo. Len pri tých údajoch, ktoré máme, alebo pri tých dátach, a nemáme samozrejme široké, nie sú to úplne že transparentne odkryté údaje, tak tento naratív môže a nemusí byť pravdivý pri všetkých liekoch. Máme napríklad tú štúdiu, ktorá bola zverejnená v JAME, ktorá sledovala tie lieky schválené teda FDA americkou od roku nejakého 2006 do roku 2015. Oni si zobrali 10 onkologických liekov, preskúmali tie náklady a tam ten median, teda tie stredové náklady boli okolo nejakých $600,000 a iba dva lieky boli vlastne nad miliardu. Hej? Čiže a potom sa tam aj vlastne riešilo, že aké boli náklady na tie zlyhané a že vlastne 40% zlyhalo v prvej fáze, kedy tam máš proste náklady nejakých $25 miliónov. Z tých, čo postúpili, 70% zlyhalo v druhej fáze, kde máš $60 miliónov. Čiže ten naratív nemusí úplne akože obstať, keď sa bavíme o tých inováciách v širšom zmysle. Samozrejme, úplne je to iné pri tých nákladoch na tú genovú terapiu. Ja teraz tým vôbec nechcem povedať, že je lacné vyvíjať nový liek, alebo že nespôsobuje to obrovské straty, obrovské náklady. Ani tým nechcem povedať, že práve tá cena proste motivuje tých výrobcov, aby sa hľadali inovácie, aby sa teraz stretávali tie nenaplnené potreby. Iba hovorím, že dôvod, pre ktorý, a to nehovorím teda ja, že pre ktorý tá cena môže byť taká vysoká, je aj to, že ty okrem tých reálnych nákladov pracuješ aj s tou očakávanou hodnotou. A tá očakávaná hodnota sa vytvára, jednak ju vytváraš, alebo nie, že vytváraš, ale očakávajú ju aj tí pacienti, samozrejme zdravotnícki pracovníci, lekári, ale očakávajú aj tí pacienti. A pacientské organizácie. A to, preto som tam používala, teraz... technické. Preto som, nechcem akože zdlhavo, ale preto som tam používala ten príklad toho Orkambi, lebo toto je, to je liek na cystickú fibrózu, ktorý bol 2015 povolený v Európskej únii. V roku 2016 urobila anglická NIS, teda štúdiu, či je nákladovo efektívny, prišla na to, že hoci... Druhý pokus. Áno. že hoci teda je predpoklad, že znižuje, alebo teda reálne znižuje hospitalizácie antibiotickú potrebu užívania antibiotík, tak iba mierne zlepšuje funkciu plúc a tie dlhodobé vyhliadky sú neisté. A ten liek bol vlastne stanovený, tá cena na nejakých 131 000 eur v prepočte na pacienta a rok, čím úplne, že bol brutálne prekročený prach, ktorý mala NIS, náklady na jedno kvôli pri tom lieku boli niečo vyše 200 000 libier, čo samozrejme vieme, že pri Anglicku je ten threshold, ten prach oveľa, oveľa nižší. A preto vlastne povedala Anglická národná zdravotná služba, že ho nebude hradiť. No a na základe toho potom vznikla obrovská kampaň, kde pacientské organizácie chodili s tými dýchacími maskami chodili, proste robili masívne kampane. V novinách vychádzali články, že odsudzujete anglické deti na smrť. Hej, nezachránia sa tie deti. A už sa nepovedalo, že no tak možno sa nezachránia, tie reálne výsledky, ktoré od toho očakávame, sú možno menšie. Proste diskutovalo sa tam o nútených licenciách, že sa vlastne prelomí patent. Čiže tam to bolo naozaj, že čítankový príklad toho, ako to funguje. A ten výrobca argumentoval tým, že OK, ale som dal proste 2,6 miliardy za uplynulé 2 roky do toho vývoja, tak ja ako tiež by som rád, keby sa mi to nejakým spôsobom vrátilo. Čiže toto
To je na tom také fascinujúce, že tu nemáš akože jedného jokera a nejakého strašného zloducha a tu to máš nejakých proste dobrých trpiacich a nad tým máš, ja neviem, nejakého iného prísneho. Toto je, ono každý má pravdu v niečom, hej, len kde sa stretnú. Prepáč, zase som sa roztarala. Aby som vyskúšal, môj mikrofón tiež funguje. Ja by som trošku obhájil tej farmafirmy a vždy dávam taký argument, niekedy to nech sa povedal od teba, ale ako takého pospolitého ľudu zaznievajú proste drahé lieky, oni na tom zárabajú. Keby farmafirmy mali nejaké nadštandardné alebo nadpriemerné, alebo inak sa, ja vždy hovorím ľuďom, že ak sa vám zdá, že farmafirmy majú nejaké nadštandardné zárobky než zvyšok ekonomiky, kúpte si ich akcie, zarobíte. No, že realita je tak, ako, že akcie farmafiriem nie sú podobne ako akcie akýchkoľvek iných podnikov na trhu. Čiže zase ani farmafirmy v rámci toho ako ekonomického konkurenčného boja nie sú nejaké zlaté tela v ekonomike, ktoré proste, zlatá hús, no tela, nemá vajcia. Zlatá hús, ktorá proste nesie tie zlaté vajcia do nekonečna. Takže aj tam bude niečo na tom, že jednoducho tie náklady tam sú. Ale ak môžete iba do tohto skočiť, lebo ja s tebou absolútne súhlasím. Najmä keď si zoberieš, keď sa bavíme teraz o tých vysokých inováciách, genovej terapie a tak ďalej, čiže tam odpadá ten problém, čo bol vyčítané farmafirmám predtým, že robíš to mýtu, že proste akože patentuješ malé inovácie a tak ďalej, by si zarobil. Keď sa bavíme o tom, že máš, ja neviem, 500 klinických štúdií si mal v Európe genových terapií a reálne koľko máš povolených, 11, keď si zoberieš tu, že ten jeden teda už bol stiahnutý, ešte plus máš samozrejme bunkové terapie, tak samozrejme, že ti množstvo zlyhá a samozrejme, že tie náklady sú enormné, to nejako nespochybňujem. Ja som ani nechcela, aby to tak vyznelo, že teraz akože problém celého liekového nedostupnosti liekov sú zlé farmafirmy. Jednoznačne, že tá, keď sa už bavíme o ľudskoprávnom hľadisku, tak jednoducho právo vlastniť majetok a tešiť sa alebo užívať si plody svojich akcií, to je tiež akože bez debaty, sa tu môžeme aj z tohto hľadiska baviť, že máš zodpovednosť voči svojim akcionárom. Lenže na druhej strane máš aj zodpovednosť ľudskoprávnu, ako majú všetky biznisy, to je ten rámec Spojených národov, tie guiding principles o biznisy a ľudských právach, že ty máš tiež zodpovednosť nejakým spôsobom chrániť, rešpektovať tam, kde môžeš prispieť k prístupnosti, tak tam by si sa mal o to usilovať. A tam samozrejme sa môžeme baviť o tom, že či práve farmaceutická spoločnosť má z ľudskoprávneho hľadiska sa snažiť znižovať cenu, ja neviem, v takom Nemecku, aby zvýšila prístupnosť nejakého lieku. To znamená, že zase som sa rozrečnila, ale môj point je v tom, že rozhodne netvrdím, že celý problém je v tom, že sú tu nejaké zlé farmafirmy, ktoré sú tuto akože idú nieko, vôbec nie. Je to ako biznis, chceš zarobiť, proste robíš to za účelom dosiahnutia zisku, vymyslel si niečo svieže, podarilo sa ti to proste pretiahnuť celým tým procesom, aj ti to povolili, no tak iste, že chceš, aby sa ti to vrátilo, na tom ako nie je nič nepochopiteľné. Ak sú tu ľudia z farmy, tak teraz sme sa vyvinili, môžeme pokračovať. Ja to beriem tak, že ten hlavný problém je, že je nejaký balík na lieky, povedzme, že ten balík na lieky je plus minus daný, akým spôsobom ho rozdeliť? A teraz je tam niekoľko faktorov, že sú tam emócie, ako ty si hovorila, niektoré diagnózy vedia vyvolať väčšie emócie ako niektoré iné, proste bolesti chrbta, ako s tým nikoho. Alebo syfilis, hej, s tým by si nikoho nedojmeš. S tým nikoho nedojmeš, ale ako v princípe je to, môže to byť podobná bolesť ako s rakovinou, ako neskončí ti to život, ale môže byť zásadne invalidná a podobne. Čiže sú tam rôzne emócie. Ďalší faktor je schopnosť hodnotiť dopad tej liečby. Čomu sa ty tam tiež venuješ, že my máme vymyslené akože krásne vzorce na kvali, koľko to prinesie rokov života, aké to má náklady. V podstate je to taká barlička, je nejakým spôsobom sa musí rozhodovať a rozhoduje sa takýmto, ale ty tam popisuješ, že ako toto rozhodovanie častokrát odcizne vedecky, tak na konci dňa je dosť postavené na vode. Áno, a to bolo presne to Orkambi, že celé tie analýzy inštitútu, ktorý to hodnotil, sa nakoniec spláchli, pretože sa uzatvorila proste dôverná dohoda a Orkambi sa sprístupnilo. Toto je presne ten problém, ktorý sa deje, že ty keď máš keď sa vrátime k tomu ľudskoprávnemu hľadisku, keď to chceš robiť spravodlivo, máš tam tie kritéria, presne ako ty si povedal, tak to si ich nastavil, áno? A zrazu ti proste príde liečba,
kde nemáš ty, lebo normálne tradične na základe čoho sme hodnotili tú hodnotu. Že sme mali nejaké výsledky klinických štúdií a z nich sme teda usudzovali, že koľko predĺži, koľko skvalitní život. A to boli proste masívne pacientské vzorky, ja neviem, 1000 ľudí, 2000 ľudí a tak ďalej, ktorí boli v tej tretej fáze. A zrazu ti príde proste genová terapia, kde ty máš, ktorá bola povolená na základe štúdie s 22 deťmi, alebo ja neviem, 33, alebo maximálne tie, ktoré sú teraz sa bavíme o nejakej populácii, neviem, 400 max pacientov. A teraz ty sa musíš rozhodnúť, že či ty pôjdeš, ako myslím ty, ako ten, kto rozhoduje o tej úhrade, či ty pôjdeš do tej úhrady. A samozrejme, že tá občianska spoločnosť, a teraz ako to nemyslím ako kritiku, je to proste úplne normálne, tebe ide o život, ide ti o život tvojho dieťaťa, pokiaľ si v tej organizácii. Máš masírované proste ten verejná debata sa zrazu začne viesť o tom, že či vôbec je morálne dať cenovku na ľudský život. Či je toto dieťa zomrie, áno, keď nebude liečené. A toto je vlastne ten tlak, ktorý sa tam vytvára a na ktorom končí v mnohých prípadoch taká tá racionálna debata. Čiže nechcem povedať, že racionálnu debatu musíme viesť tým, že neuhradíme. Len mali by sme sa baviť na základe nejakých dát, aby to bolo spravodlivé voči tým iným. Lebo tu si treba uvedomať tú situáciu, že my tu reálne máme pacientov, ktorým sme povedali, že ich liečbu hradiť nebudeme, lebo sa nám to neoplatí. Lebo sa nedostal ten liek do kategorizácie, lebo sme neudelili tú výnimku. A teraz im povieme, že OK, tebe to nebudeme hradiť, lebo na základe výsledkov aj reálneho života, aj klinických štúdií vieme, že ja neviem, či to predĺží život, očakávame 6 mesiacov pri nákladoch, ja neviem, teraz vymyslím 100 000 eur a to sa nám neoplatí. A teraz tento pacient je už, teda si povedzme, že sa s tým vyrovnal a zrazu vidí, že dobre, a tak tomuto uhradíme vlastne, ja neviem, milión alebo dvojmiliónovú, na základe čoho? Ja nehovorím, že to nemáme robiť, len je tu aj tento človek stále, hej? Títo ďalší ľudia. Lebo my to niekedy staviame do takej roviny, ako keby teraz vlastne prvýkrát v našich dejinách ľudstva ideme riešiť, či ideme dávať cenovku na ľudský život v úvodzovkách. No ale my keď robíme kategorizáciu, my v podstate ako sa o tom rozhodujeme, že o čom sa rozhodujeme, že či nám stojí za to niekomu, ako či nám prináša hodnotu za peniaze niekoho tu ísť zachraňovať. Nie, ako ja nie som ekonóm, ale ako prípadá mi to celkom ako takýto proces. No a to ako treba povedať, že my sme ešte v takej úvodnej fáze toho, čo sa bude diať, lebo väčšina tých diskusí prebieha o liekoch na relatívne zriedkavé choroby. Hej? Ale ja som si vlastne pozrel, koľko FDA zaregistrovalo nových molekúl. Okolo 50 to bolo minulý rok. A pozrel som si prvú desiatku, koľko stoja na trhu. Alebo niektoré ešte nie sú na trhu, ale odhadovaná cena. V podstate asi bola tam jedna kontrastná látka, ktorá bola pomerne lacná. Všetko ostatné bolo minimálne v desiatkách tisíc. Väčšina ale bola 100+. A častokrát to bolo, že nie že jednorazovo, ale trvalo každý rok. Čiže nám tu prichádza ako taká lavína, by som povedal, nových molekúl. A v niektorých prípadoch aj na pomerne časté choroby, neviem, či si počula o Aduhelme, na Alzheimerovú chorobu, vlastne, ktorú má na Slovensku koľko? 70, 80, 100 tisíc ľudí. V Spojených štátoch 1 000 000, 2 milióny ľudí by boli potenciálni pacienti pre tento liek. A ktorý stojí tiež v rádovo desiatkách tisíc ročne a ten pacient to musí brať trvalo. Čiže tu sa bavíme o totálne disruptívnych nákladoch. A teraz je otázka, akože, akým spôsobom sa k tomuto postaví. Lebo tá Zolgens má 2-3 deti ročne krát 2 milióny. Dá sa to zaplatiť z rezervy premiéra, čo dáva fitnesskám a proste na nejaké, ja neviem, podujatia. Tak to sa dá. Ale v momente, keď tu začnú chodiť lieky, kde sa bavíme o nákladoch v rádoch mnohostoviek miliónov eur, tak ako ten systém už nebude môcť ísť takýmto mediálnym spôsobom, že kto zakričí, tak ten dostane, pretože tu sa budeme baviť o tisícoch a tisícoch pacientov. A že jednou z ciest, možno ako sa k tomu postaviť, sú práve tie nové spôsoby úhrad, management agreements a potom niektoré ďalšie. Ale a keďže tvoja celá kniha je trošku skeptická, ty si skeptická aj k tomuto, ak som to dobre načítal. Že vidíš tam akože je to možno trošku taký hype. Ja len aby som vysvetlil, nie asi všetci vedia, čo sú to management agreements. V princípe dnešné lieky sa platia tak, že ako náhle je liek kategorizovaný, tak je to per krabička. Hej. Predpíše sa, pacient dostane,
a za každú ampulku, krabičku, tabletku ide nejaká cena. Managed Entry Agreement sú o tom, že sú tam dané nejaké kritériá. Ideálne, keď sú to nejaké performance kritériá, to znamená, že berem tento liek, ktorý by mal spôsobiť, že nebudem slepnúť. A po pol roku, alebo po roku, alebo po 5 rokoch ja idem proste na očnú kontrolu a pokiaľ som neoslepol, tak ten liek poisťovňa preplatí, alebo doplatí, alebo dá splátku, alebo a naopak, keď som oslepol, že ten liek nezabral, tak platba sa vráti. To sú ako veľmi zjednodušene nejaké Managed Entry Agreements s performance kritériami. Ale bude to fungovať? Niečo takéto? Toto je práve ten problém. My v podstate, vieš, mali sme veľkú novelu zákona o úhradách liekov teraz v lete, kde sa teda rozšírili, alebo teda podmienky kategorizácie, to znamená, že aj tie lieky, tie inovácie v širšom zmysle, aj tie inovácie genová, bunková, sa budú dostávať, alebo majú sa dostávať ďalšie do kategorizácie, sa rapidne alebo radikálne sa zvýšil prach. Tam pri, a to, samozrejme zmenili sa aj podmienky uzatvárania týchto zmluv. Pokiaľ by sme sa bavili o naozaj týchto výkonnostne orientovaných zmluvách, že si naozaj stanovíš si nejaké kritérium, že podľa tohto budem posudzovať, že tá liečba skutočne funguje nejako v čase, vtedy uvoľním, ja neviem, prvú tranžu po roku, že si to zároveň rozdelíš si to na splátky a spojíš si to s tým, že sleduješ nejaké parametre, tak samozrejme je to výborné a dáva to zmysel. Lenže kde už krajina, ktorá nie je schopná naplniť bazálny onkologický register nejakými aktuálnymi dátami, kde tu my aké systémy budeme zavádzať. Toto je prvý problém. A druhý problém je v tom, že ja som teraz čítala veľmi zaujímavú štúdiu, kde sa to robila Trinity, taká americká spoločnosť, kde sa vlastne pýtala tých amerických plátcov, samozrejme tam je iný systém, ale teda tých jednotlivých tých poisťovniach, že ako vlastne oni sa stavajú ku genovej terapii a k tomu, že ako budú vlastne, aké tie mäčka, aké tie zmluvy budú zatvárať, či budú sledovať ten výkon. A tí riaditeľi hovorí, že akože vedia, že keď prídu tie ďalšie, že asi to budú musieť robiť, len tam je ten problém práve toho, že pri tejto genovej tam vždy budeš mať veľmi úzku skupinu ľudí, ktorí sú na to indikovaní, akože ono to nemusí vedieť ani vyslovene, že samo o sebe zriedkavé, ako je tá spinálna muskulárna, ale aj v rámci toho lymfómu alebo tých hematologických alebo akýchkoľvek, tá populácia, pre ktorú je to vhodné, už po tých relapsoch, že sa im to ochorenie vracia, je taká úzka, že tie náklady na to, aby ty si viedol tie registre a teraz to sledoval a vyhodnocoval a či sa ti to vracia, nevždy sa ti do toho chce a vieme, ako to dopadlo v Taliansku, že to teda že tento systém zlyhal. Preto samozrejme, aby som sa k tomu vrátila, že najviac sa, alebo najjednoduchšie je riešiť to tým, že si dohodneš tú zľavu, alebo si to, ako to máme my u nás teraz v tom zákone, že teraz si dohodneš, že maximálny objem úhrady zdravotných poisťovní za 12 rokov, čiže si stanovíš nejaký ten strop. Akože áno, len tam je to proste to riziko, že aj keď si pozrieš prepočty k tomu návrhu zákona, keď pripravovali, alebo teda dávali do Národnej rady tú 363, oni tam počítajú pri týchto genových na hematologické malignity, s ktorými počítajú so 4, počítajú so zľavou 40%, že sa dohodne. To znamená, že niekedy to na mňa pôsobilo, ale nie som ekonomka, ako keby tá cena, s ktorou sa to nastrelí, alebo tá prvá, je taká, že hrozná cena a vlastne každý počíta s tým, že si dohodne nejakú zľavu a keď ty v každej tej krajine si dohodneš zľavu, tak vlastne ty nemáš benchmark, ako keby, rozumieš? Že ty nevieš, čím to máš porovnávať, že čo má dohodnuté Nemecko a či ty si neni oklamaný, hej, dajme tomu, lebo ty nevieš, čo je dohodnuté tam. To znamená, že s týmto ja mám problém, ale nie kvôli tomu, že by som to nedopriala, že nejako to robiť musíme, len problém je v tom, že ako ty chceš vlastne, stále sa bavíme o verejných zdrojoch, áno? Že to naozaj jediným našim cieľom je proste ako dohodnúť si niečo, aby to, vieš, bolo a potom vlastne nevieš to ako keby vysledovať, nevieš to vyhodnotiť a kde sa potom podeli tie transparentné kritéria, keď sa potom vraciame k tomu právu na zdravie a k tým ostatným členom spoločnosti. Mne len o toto ide. Tým zase nechcem povedať, že tu mám nejaký akože patent, že som objavila nejaké úžasne iné nové riešenie. Samozrejme, že nie. Iba považuješ to za zlepšenie? Akože si rada, že existujú managed entry? No jasné, akože keby neboli, tak prečo by sa niekomu na Slovensku oplatilo túto so Slovenskom tú čachrovať cenou, by povedali, že OK, no tak toto je naša cena, nedáte, nedohodneme sa. Tak samozrejme je to spôsob, bez debaty sú tie zmluvy spôsob, ako sprístupňuješ tie lieky pre tých pacientov. Inak my sa tu uvádzujeme termínmi a príkladmi z krajín a podobne, ale na to je tá kniha, to sú len nápovedy, všetko nájdete tam, všetko, čo sa tu spomenulo.
Takže určite potom nezabudnite. Ešte jedna vec, ktorá v tejto téme ešte nezaznela, je, že my sa tu stále bavíme ako keby o priamých nákladoch na život pacienta, zlepšenie jeho zdravia, nejaké zlepšenie prežívania a snažíme sa tomu dať nejakú akože finančnú hodnotu a na základe toho oceniť ten liek. Ale ešte tu možná dimenzia jedna a oceniť spoločenské prínosy toho lieku. To znamená napríklad, že ja nie som odkázaný, nemusí sa o mňa niekto starať, možno nie som práceneschopný alebo dlhodobo nie som invalid, že možno dokážem pracovať, nepotrebujem možno nejaké nákladné pomôcky na svoj život. Dá sa toto nejakým spôsobom alebo malo by sa niečo takto zakomponovať vlastne do tých cien? Určite. Tým, že ja sa okrem teda toho zdravotníctva venujem sociálnemu zabezpečeniu, tak toto je akože naozaj moja témička. Že ako je to vlastne prepojené s tým, že koľko, že pokiaľ sa ten človek vracia, presne ako ty si povedal, do pracovného procesu dá sa veľmi ušetriť, lebo napríklad, keď sa bavíme o tej muskulárnej atrofii, to nie je len tak, že ty máš muskulárnu atrofiu, to je tak, že niekto musí ťa opatrovať, mama ide na opatrovateľský príspevok, rodina prichádza o príjem a tak ďalej. Len tam je obrovské ale v tom, že my opäť, keď sa bavíme o nepriamých nákladoch, ja mám pocit, že tú debatu spolšťujeme na to, že tak hurá, tak všetko vlastne takto vieme ako odhaliť, lenže to nie je pravda. Lebo ty si musíš vyberať indikácie. Ty keď si vyberieš napríklad, a ja tam spomínam proste, keď mal si chronickú myeloidnú leukémiu, kedy si sa na to umieralo, potom prišli inhibitory tyrosinkinázy, berieš lieky, neumieraš, chodíš normálne do roboty, tam tá spoločenská hodnota v zmysle toho, že máš pracovnú produktivitu, lebo to prevažne postihovalo proste tých mladých dospelých, ktorí naozaj sa mohli vrátiť do práce, bola odhadnutá na nejakých 143 miliónov za nejakých prvých amerických dolárov za nejaké prvé roky. To znamená, že áno. Alebo keď si zoberieš napríklad migrénu, že tým s migrénou uľahávaš do postele, si práce neschopný, tak samozrejme si v produktívnom veku, tam je ten pík tej migrény, alebo ten vrchol je práve keď v produktívnom veku, tak pokiaľ máš funkčný liek na migrénu, že si schopný pracovať s týmto liekom, opäť tam máme brutálne prínosy v tom, čo sa vlastne usporí na tých nepriamých nákladoch sociálneho zabezpečenia. Ale, tam je aj to ale, že pokiaľ, a teraz to poviem veľmi natvrdo, ale ja to naozaj nemyslím nejako zle, pokiaľ ty máš ochorenie, ktoré ti spôsobuje invaliditu, odkázanosť a tebe sa trochu zlepší, čiže ťa nevylieči ten liek, iba ti to trochu zlepší, predĺži ti život, áno, tak vlastne predĺžuje aj to obdobie invalidity a odkázanosti. Druhá vec, pokiaľ ty máš pacienta, alebo pokiaľ máš ochorenie, kde štatisticky sa ti to najčastejšie diagnostikuje, neviem, v dôchodkovom veku, a teraz prvá nechcem byť pochopená tak, že som proti dôchodcom, ak to nepracuje, nech nie je, ale ty tiež to nie je také jednoduché, ako si odôvodniť, že ty ušetríš nejaké náklady, pokiaľ toho pacienta liečíš. Vieš, čo myslím? Čiže to je tá slavná, čo sa spomína, tá Philip Morris štúdia o fajčení v Českej republike z roku 2001, ktorá bola ako brutálne napadnutá, to je bez debaty, len ako ten výsledok bol, že či spoločnosť neušetrí, pokiaľ ty zomrieš tesne predtým, než dosiahneš dôchodkový vek. To nie je, ako teraz to nemyslím ako svoj nejaký názor, lebo niekedy sa mi stáva, že keď prezentujem tieto názory, potom som obvinená zo strašných vecí, áno. My sme mali podobný prípad Rado, keď raz povedal, že nie je v poriadku, keď zamestnávateľ musí znášať náklady toho, že zamestnanec ide na pohreb, tak odborári ho skoro zožrali. Ja keď som sa pripravoval práve na túto časť tejto témy, tak som si našiel dokonca štúdiu z 2017, myslím, z Kanady, kde vyrátali kladnú hodnotu eutanázie. Že oni prišli na to, že zavedenie alebo nejaké rozšírenie, neviem, či tam majú, nemajú eutanáziu, by prinieslo asi 140 miliónov úspor tomu systému. Čiže keď ako ťaháme túto spoločenskú hodnotu v podstate dôsledne, tak prídeme na to, že ako v mnohých prípadoch proste eutanázie je spoločensky najvýhodnejšie riešenie. A tu by som ťa pedagogicky doplnila, v Kanáde majú asistovanú samovraždu. Ďakujem, tak som teraz poučený. Ale mňa napadla ešte jedna vec, a ktorá sa neobjavuje v tvojej knihe, je, alebo ja pracujem ešte mentálne s takým konceptom, že pionierstva, že napriek tomu, že mnoho týchto drahých liekov sa ukáže ako slepé cesty, a napríklad aj ten Aduhelm sa ukazuje, že ono to asi nebude až také dobré, ako na začiatku to vyzeralo, a veľká nádej, tak sú to takí tí pionieri, ktorí prešlapávajú ten výskum dopredu a že možno ten ďalší liek, ktorý bude stávať na tomto výskume, už naozaj niečo prinesie. A že vlastne či aj toto nie, tie vysoké ceny za tie neisté lieky, či nie sú trošku aj daňou za to pionierstvo, že proste tieto prvé lieky ako keby prešlapú cestičky tým druhým, ktoré už budú možno oveľa účinnejšie a oveľa lacnejšie, ale bez tých prvých málo účinných, drahých, ale proste objavných liekov by možno aj neboli.
Bez debaty. Toto je samozrejme, je to veľká pravda, ale mne v tejto súvislosti napadol taký citát z českého okrúhleho stola odborníkov o genovej terapii a o tom, ako sa to vpúšťa Česká republika ináč oveľa ďalej, lebo tam majú už certifikované centra od roku 2019, lebo tú genovú terapiu samozrejme ani tie hematologické tie karty nemôžeš podávať úplne hoci kde v ambulancii, ale musíš mať na to certifikované centrum, kde to podávaš, čiže tam sú aj náklady súvisiace s tou hospitalizáciou, my sme sa to pokúsili v zákone riešiť, ale nie o tomto. Ale pointa je v tom, že predseda Českej hematologickej spoločnosti, profesor prednosta kliniky hematoonkológie z Brna, teda nie nejaký zlý človek, sadista, čo nedopraje, povedal, že by sme sa ako spoločnosť, teda tá Česká, mali baviť o tom, či my máme na to, aby sme tú terapiu vpúšťali. A toto je práve to, že samozrejme, že ty nemôžeš zastaviť ten pokrok a to, že ľudia budú sa liečiť a budú ďalej. Len ja, toto ma vlastne priviedlo k tej téme na začiatku, taká tá obava o taký ten spoločenský zmier, alebo ako to povedať, lebo ty znesieš, že niekto bohatý sa vozí na Mercedese, zatiaľ čo ty šlapeš, rozumieš, tam na bicykli. Aj znesieš, že niekto chodí na súkromné školy a tvoje decko je tam, rozumieš, na bežnej základke. Ale to, že niečie dieťa sa vylieči z akútnej leukémie, zatiaľ čo tvoje zomrie, tak to už by si zniesť nemusel. A to je práve tá moja celá obava, že keď sa budú čoraz drahšie, bude ich čoraz viac, nebude sa to nejako riešiť, že si povieme, že okej, toto ešte uhradíme, až potom niečo vymyslíme, tak niečo túto 300 miliónov nájdeme, že kde je tá hranica, kým to tá spoločnosť ešte bude na to mať. A že čo bude potom, keď na to nebudeme mať, ale zároveň tie lieky tu budú. Vieš, čo myslím? Áno, ale zase, my sa túto bavíme v šerci, sme ťažkí intelektuáli, ale podľa mňa, keď sa pozrieme na väčšinu populácie, ja som sa ešte nestretol s prípadom, že by niekto povedal, že dohaja tamtí proste s tou genovou terapiou, kvôli ním ja mám, nemám proste toaleť aj v nemocnici, hej? A ako v princípe, o tom to je, ale že ľudia vôbec ešte nerobia takéto porovnania. Oni ako keby hľadajú, že za to môže vláda, neviem čo, ale zatiaľ tam není, že by niekto zavidel niekomu liečbu. S tým som sa ešte nestretol. Neviem, možno ty cez tej pacientskej organizácie a že či myslíš, že ako dospieme do tohto stavu, že si budeme tu navzájom ukazovať prstom, že tam tá diagnóza, oni akú majú super liečbu a naša diagnóza, akú má zlú liečbu a oni by nemali mať takú liečbu? Vieš čo, myslím si, že do toho stavu dospieme. Ja ešte mám taký, si mi veľmi pekne nahral, že keď, vieš, je strašne ľahké v tejto debate povedať, že každý život má, lebo takto, keď so študentami sa bavím na túto tému, vždy proste veľká skupina, ktorá povie, že musí, lebo robíme také hry, že sa hráme, že je kategorizačná komisia, máme si vybrať, kam dáme 2 milióny eur a tak. A vždy je tam skupina, ktorá povie, že ja som za to, aby sa hradilo úplne všetko, každému, lebo to má na to právo, tak čo je len, keď trochu sa mu zlepší, toto je jednoducho povinnosť spoločnosti to urobiť. A ja vždy na to poviem, že OK, toto je veľmi fajn, každý život má nevyčísliteľnú hodnotu. A čoho konkrétne zo služieb štátu by ste sa vy vzdali, aby toto bolo zabezpečené? Čím by ste boli OK, keby bolo menej? Že už by neboli vlaky zadarmo, už by nebolo možno školy zadarmo, úplne vysoké školy. Že ste s tým OK? A že toto budeme zabezpečovať? Lebo je strašne ľahké povedať, lebo proti tomu ani nemáš čo povedať. Vieš, keď niekto ti povie, ako bola tá debata o Zolženzme, že nemôžeme dať proste, nemôžeme ako spoločnosť povedať, že nedáme 2 milióny eur za vyliečenie dieťaťa. Áno? Že to je proste druh hodnotového úsudku, ktorý ako spoločnosť nemôžeme vyriecť v poriadku, ale proste potom čoho sa iného chceme vzdať. Aký je výsledok? Čo ti tí študenti povedia? Potom je z toho vždy taká živá debata, akože rôzne. Ako môj cieľ nie je nikoho presvedčiť ani mu povedať, že joj, milíš sa alebo niečo, iba chcem, aby o tom uvažovali. Mňa toto ako baví na učení to, že nie, že tam budeme hovoriť, že ja neviem, koľko je dojazdový čas záchranky alebo takéto veci, alebo ako sa staneš poskytovateľom, ale aby sme uvažovali, čo je za tým, lebo tie právne predpisy sa menia. Ale tie princípy, solidarita, spravodlivosť, zodpovednosť, hej, tie zostávajú, to znamená, že vždy je podľa mňa úloha právnika konfrontovať tie právne predpisy s tými princípmi a zamýšľať sa nad tým, do akej miery sú naplňané, ale teraz tu nechcem akože nielenže intelektuálka, ale hlboká intelektuálka, hej. A keď sa bavíme o tomto, že niečo za niečo, tak verím, že väčšina z vás sú tu naši fanatickí fanúšikovia, už dávno viete, ale ak náhodou niektorí nie ste a neviete, tak veľmi nedávno sme si dali spraviť prieskum, normálne u agentúry Focus, kde sme sa vlastne pýtali na rôzne trade-offy, akože chcel by si
výmenou za kvalitnejšiu zdravotnú starostlivosť, bol by si ochotný doplácať, alebo bol by si ochotný dlhšie čakať, alebo ďalej cestovať. Tak máme túto aj v papierovej verzii, tie výsledky aj s našim nejakým komentárom, prípadne ich nájdete na webe. No akože čas pokročil, ale my stále sme v takom strašne pesimistickom tóne. Môžem k tomuto, lebo ja som ťa počúvala u Braňa Závodského a ja som o tom rozmýšľala. Celú cestu, čo som išla z Bystrice, som o tom rozmýšľala. A to je presne to, že ja som hlboko presvedčená, že na to, aby sme hradili tie veľké inovácie, asi myslím, že by sme ich teda, keď povieme si, že ich hradiť máme, tak jednoducho naozaj to vedie k tomu, že tie nechcem povedať, že hlúposti, ale tie jednoduché veci, jednoducho si budeme hradiť sami. A čo je moja veľká téma, a je ešte to, že ako je prepojené zdravotníctvo a sociálne zabezpečenie, a to nie len v zmysle toho, že sa budeme baviť o liekoch. Ale my máme takú tendenciu, že keď máš zdravotnícky zákon a buchneš tam, že niekto je invalidný alebo ťažko zdravotne postihnutý, tak potom samozrejme je tam nižšia sadzba, máš tam iné doplatky, máš tam invalidov, máš poistencov štátu, ale už si v tom zdravotníci ako keby nekladieme otázku, že aha, a kto sú to tí ľudia? A potom máš sociálne zabezpečenie, kde máš tie zákony, ktoré to regulujú a potom zrazu s prekvapením zistíš, že máš osobu s ťažkým zdravotným postihnutím, nechcem sa nikoho dotknúť, ja verím, že je to náročné, ale teraz niekoho, kto má celiakiu alebo má exém, hej. Potom zistíš, že tie tabulky sa vlastne 10 rokov, 15 rokov sú stále tie isté a vieme, že medicína pokračuje. To znamená, že tí ľudia ti nevypadávajú z toho systému napriek tomu, že v tom zdravotníctve im treba hradiť tú liečbu. A stále majú nejaký typ benefitu, čím zase nechcem teraz vyzerať ako nepriateľ ľudí, ktorí sú invalidní a osoby s ťažkým zdravotným postihnutím. Lebo mám k tomu ináč takú historku, že keď sme sa bavili na ministerstve ohľadom osobnej asistencie, tak som dostala také maily, že ja ťa priviažem o posteľ, aby si videla, čo je to nehýbať sa. Takže mám z toho taký prirodzený rešpekt, hovorí takéto veci, ale treba to povedať. A tomu sa temer nikto nevenuje, práve týmto súvislostiam a tam by bola proste, som presvedčená, že obrovská úspora, ktorá by sa následne dala vynakladať do toho, aby možno bolo viac na tie veci, na ktoré treba. No to už je taká širšia debata o tom sociálnom štáte, že podstate my tiež hovoríme, všetky tie plošné dávky a vlaky zadarmo, obedy zadarmo spôsobujú to, že tí ľudia, ktorí skutočne sú priviazaní k tej posteli, metaforicky a vlastne celá rodina je stiahnutá s nimi, lebo sa musí o nich starať a nemôžu chodiť do práce a tak ďalej, tak ako ich zabezpečenie je relatívne veľmi, veľmi slabé, kdežto potom široká populácia, či už sú to takí akože poloinvalidi, len papieroví, alebo sú to ako aj my všetci ostatní, ktoré proste dostávame tie tehotenské a neviem aké 300 000 dávok, tak vlastne my vlastne vysávame ten systém. No ale stále sme na tej pesimistickej vlne, tak skúsme ten záver nejak z optimistu činiť, že ako tu vidíš tú budúcnosť tými liekmi, alebo ako by si ju ty nakreslila, budúcnosť drahých liekov tak, aby čo najviac ľudí bolo spokojných? To je tá božia otázka. Jasné, božia, ja by som ale naozaj začala, keby som bola diktátorka. Ja by som naozaj začala tým, že spotreba, taká tá bežná spotreba by nebola hradená z toho systému. Začala by som naozaj tým, lebo ty nemôžeš začať debatu o úhradách liekov tým, že nakreslíš technické riešenie pre úhradu inovatívnych liekov. Ty sa naozaj musíš začať od koru toho systému, že musíš ti, keď ješ to aj o tej úzkobranej optike, položiť otázku, koľko peňazí mám naozaj. Po vyčistení od toho, čo nemusím nutne dávať, čo strácam na neefektivite, čo strácam na plytvaní. Lebo toto je, ešte toto by malo odznieť, že keď tu tak hovoríme múdro o tom, že čo človek môže očakávať spravodlivo, aké môže mať nároky, že ty nemôžeš povedať človeku, ktorý je svedkom toho, ako tu je tá 300 miliónov, tam 100 miliónov, hen tam je tá toto, že kámo, vieš čo, my na to nemáme, ty sa uskromni a uvedom si, že tvoje potreby musia byť vyvažované záujmami spoločnosti. My to tomu človeku nemôžeme povedať, kým plitveme. A to plitvanie nie len teda týchto 200-300, ale to je o tom, že vynakladáme proste na sprostosti, na opakované vyšetrenie, alebo nám tu nefunguje základná elektronizácia niečoho. To je akože samozrejme, že keby sme sa posunuli k liekom, tak ja by som bola proste za výkonnostne orientovaná a že sorry, proste farmafirma nedostane, dokiaľ sa nepreukáže nejaký účinok v nejakom endpointe, niečo ma nebudem rozprávať takto, lebo to je otrasné používať takéto výrazy, ale že dobre je možno nejaká základná platba a potom v splátkach dostáva sa za to, keď sa preukazujú tie výsledky, lebo a ako inak to chceš robiť tú hodnotu za peniaze? Lebo keď ty nemáš tie široké pacientské populácie, na ktorých to preukazuješ z tých štúdií, že máš tam 22 ľudí, tak
ako ty chceš platiť za hodnotu? No jedine v reálnom čase, že podmieníš platbu nejakým výsledkom. Lebo ináč je to nespravodlivé voči tým, ktorým neplatíš, lebo máš výsledok, že bude to iba 6 mesiacov. Vieš, čo myslím? Ja si opäť prihriem polievočku, že my máme ďalšiu publikáciu, ktorá sa ona zaoberá inovatívnymi úhradami. Nielen teda Manage Entry Agreements, ale napríklad aj v podobe takzvaného Netflixového predplatného, že jednoducho štát, poisťovňa, niekto si u poisťovne jednorazovou platbou kúpi vlastne pokrytie pre celú populáciu splátkové metódy, ktoré vlastne problém tých Manage Entry Agreements je, že vlastne to ťažisko tá ťarcha dôkazuje na strane tých pacientov a tých lekárov a tých poisťovní, kde to je často problematické, ale že sa to obráti a tá platba pôjde len vtedy, keď tá farma firma preukáže, že boli splnené tie kritériá. Čiže nejaké spôsoby sa tam vyvíjajú a hovorím, že inovácie sú dôležité nielen teda v tej materii tých liekov, že nový liek, ale inovácie aj v tých platobných metodách, obchodných modeloch a v spôsobe, akým sa vyvíjajú lieky. Čiže je to optimistický záver toto? No, ja myslím, že asi trošku sme to skúsili. Jasné. To je vlastne možno otázka na vás. Ďakujem Katke za moju časť rozhovoru. A dúfam, ja ďakujem tebe za moju časť rozhovoru.